im pri voľbe komisára pre deti sme videli veľké politické súboje, miesto komisára pre osoby so zdravotným postihnutím obhájila Zuzana Stavrovská. Čomu presne sa v úrade venuje, aké boli najväčšie problémy za posledné obdobie i v súvislosti s covidom, ale napríklad i so zariadeniami sociálnych služieb. O tom sa v 24 podcaste porozpráva práve so Zuzanou Stavrovskou. Ja som Lucia Stráňavová. Pani Stavrovská, vítam vás u nás v štúdiu. Dobrý deň, ďakujem Dobrý za pozvanie. Možno naozaj tak odľahčenie, taká svetlá výnimka v tom. Či si to vysvetlíte, Lebo či to bol komisár pre deti, či to bol ombudsmanka, bol to veľký problém, kým sa shodli a zvolili. Ombudsmanku stále nemáme. Áno. Ďakujem teda veľmi pekne naozaj za pozvanie do tejto relácie. A ja osobne teda na Margo tej opakovanej voľby by som teda rada odprezentovala tie naš, tú našu prácu, ktorú robíme a ktorá vlastne vyvolala dôveru v poslancoch, pretože naozaj ako veľká väčšina poslancov ma zvolila v decembri 2021 do druhého funkčného šesťročného obdobia. A práve, že naopak si to považujem ako veľký záväzok. Hej? Čiže veľké poďakovanie samozrejme za dôveru. Dúfam, že sa mi podarí fungovať ďalej ešte s väčším nasadením, ako sme tých prvých 6 rokov. A dúfam teda, že budeme môcť mať také isté výsledky a lepšie výsledky, ako sme mali doteraz, čo teda poslanci Národnej rady pri prerokovaní každoročne v pléne aj ocenili a poďakovali sa nielen mne, ale celému kolektívu na úrade. Vyriešite jednak individuálne podnety, ale robíte aj monitoringy, robíte monitorovacie návštevy, či v zariadeniach sociálnych služieb, psychiatriách, väzniciach, školách. Aj toho sa dotýkala aj tá výročná správa. Samozrejme, mali sme tu obdobie covidu, ktoré sa tiež vo veľkom došlo, do, do aj akýchsi obmedzení alebo fungovania ľudí so zdravotným postihnutím. Aj to ste neopomenuli v tej správe. Dá sa povedať naozaj, že COVID a potom uh, také tie sociálne služby či psychiatrie boli také najvypuklejšie veci, čo sa týka aj tých podnetov, prípadne aj tých monitoringov. Áno, ja som povinná podľa zákona o komisárovi pre deti a komisárovi pre osoby so zdravotným postihnutím každoročne predkladať Národnej rade správu o činnosti za predchádzajúci kalendárny rok. Taký ten termín, ktorý je pre nás vždy úplne, že stresujúci je 31. marec. Mm -hmm. Takže tým, že vlastne... Naša správa obsahuje obrovské množstvo dát a, a desiatky grafov, tabuliek, analýzy rôzneho druhu. Celkovo má tá správa vyše 400 strán, tak je naozaj náročné správu pripraviť za veľmi krátke obdobie od konca roka. Správu, správu samozrejme chceme prezentovať také tie najzávažnejšie zistenia, či už pri riešení individuálnych podnetov, a to je teda také zaujímavé to, že vlastne my tie individuálne podnety prerozprávame do príbehov, do takých krátkých poviedok a snažíme sa odprezentovať verejnosti tie jednotlivé životné situácie, v ktorých sa ľudia so zdravotným postihnutím nachádzajú, problémy, ktoré musia čeliť, plus je tam samozrejme v každom tom príbehu je riešenie, mm -hmm. ako sa nám to podarilo a veľmi rada samozrejme hovorím o tom aj, že čo teda funguje a čo je super, nielen to, čo nefunguje, alebo keď nefunguje niečo a my zistíme, že úrad, na to, proti ktorému ten podnet riešime, ako orgán verejnej správy, neplní tie svoje povinnosti alebo porušil zákon, my ukladáme opatrenia na nápravu. Takže toto sú veľmi dôležité veci, pretože my potom tie opatrenia na nápravu sledujeme, ako sa plnia, alebo ako komisárka nemôžem ukladať pokuty, ale skôr pristupujeme k tým subjektom, ktorí ten zásah proste vyvinuli, alebo u ktorých na zásah trvá, aby sami pochopili, že sú tu ľudia za zdravotným postihnutím a je potrebné k ním pristupovať naozaj férovo a veľakrát sa nám teda podarí ten nežiadoci stav odstrániť, čiže to sú tie individuálne podnety. A potom robíme monitoringy, tak ako ste povedali, v rôznych inštitúciách, kde sa nachádzajú ľudia za zdravotným postihnutím. A tieto inštitúcie samozrejme potom my, keď ich navštívime, celý monitorovať tým ich aj zhodnotíme. Čiže prichádzame do tých inštitúcií skôr ako supervízory, alebo chceme teda nastaviť tie podmienky dodržiavania ľudských práv v zariadeniach tak, aby boli kvalitnejšie, aby tie služby boli poskytované naozaj individuálne pre každého jedného klienta a tiež ukladáme opatrenia na nápravu za predchádzajúce obdobie, za to predchádzajúce 6 ročné obdobie, sme vykonali monitoringy v 111 zariadeniach sociálnych služieb a uložili sme vyše 1200 opatrení na nápravu, čo je veľmi veľké číslo. Niektoré zariadenia majú 3-4 opatrenia, niektoré aj 40. Rovnako toto potom sledujeme. Boli sme v deviatich psychiatrických zariadeniach a boli sme v desiatich školách. Našivili sme tiež aj jeden z väznic, kde sme priamo komunikovali s odsudenými, ktorí sa vyjadrovali k jednotlivým individuálnym otázkam o dodržiavanie ľudských práv. Čo sa týka tých individuálnych podnetov, tam ide skôr možno o problém v komunikácii alebo v riešení nejakých individuálnych potrieb s úradmi? Alebo sú to často aj také tie susedské alebo také tie bežné životné situácie, kde si tí ľudia nevedia pomôcť, lebo ľudia ako keby si uvedomujú, že môžu uľahčiť tomu druhému život, keď dajú niečomu súhlas alebo nejakým spôsobom nemusí to byť fyzicky pomôžu. Áno, ten, to spektrum tých podnetov je naozaj rôznorodé. V každom prípade ale nás viaže zákon o komisárovi, ktorý hovorí, pôsobnosť komisára pre osoby za zdravotným postihnutím sa stiahuje výlučne na osoby za zdravotným postihnutím a výlučne proti orgánom verejnej správy. A tie sa je definované v paragrafe 9 zákona a to sú rôzne samozprávy alebo štátna správa, verejná mm -hmm. správa, rôzne inštitúcie, ktoré uzatvárajú zmluvy s ľuďmi so zdravotným postihnutím, právnické osoby, podnikatelia, alebo aj fyzické osoby, podnikatelia, právnické osoby, všetkého druhu, ktoré majú určitý vzťah k ľuďom so zdravotným postihnutím. Čiže toto je kľúčová taký ten kľúčový parameter, čo my musíme vždy skúmať. Prichádza k nám aj veľa podnetov, ktoré sa týkajú súkromnoprávnych vzťahov a to je to presne, čo ste povedali, vzťahov medzi rodinnými príslušníkmi. Uh -huh. V takýchto prípadoch my robíme poradenstvo toj osobe so zdravotným postihnutím. A v prípade, že máme nejakú um, z, informáciu o, o nejakom zlom zaobchádzaní, tak kontaktujeme hneď obec, úrad práce, samozprávny kraj, sieťujeme tieto subjekty uh, v záujme vytvorenia podpory a prešetrenia danej situácie, aká je. Ak samozrejme nás tá rodina pustí, že mm -hmm. môžeme do toho priestoru vstúpiť, tak ideme sa, samozrejme to aj prešetriť. A, a máme veľa takých veľmi dobrých výsledkov, že sme pomohli práve tým rýchlým zásahom, že sme vycestovali, ale v zásade tá pôsobnosť naozaj sa vzťahuje na tie orgány verejnej správy a v prípade napríklad aj nejakého zlého zaobchádzania, povedzme v obci, v meste, tak my hneď kontaktujeme tú obec, mesto, ukladáme opatrenia, čiže vždy musíme si, hľa si hľadať ten subjekt, aby sme boli v súlade za

Darí sa to? Lebo často, keď sme sa rozprávali s ľuďmi, ktorí spolupracujú s jednotlivými zložkami, tak hovorili, že často chýba presne, čo, čo vy hovoríte o tom takom presieťovaní, že úrad, obec a tak ďalej. Čiže vy za tie roky, ste druhú dekádu vo funkcii, už dá sa povedať, že aj vďaka tomu, že takto komunikujete, už viete, kde sa na koho obratiť a v zásade to teda ide, alebo často narážate na to, že naozaj, keď ide o pomoc tým ľuďom už v konkrétnej situácii, je to často možno problém, že bude to neochota alebo proste chýba naozaj úplne takéto dokonalé prepojenie týchto úradov, ktoré by mali fungovať tak, aby to fungovalo dobre. Áno, sú i také, i také mm -hmm. tie prípady, ale teším sa, že môžem povedať, že keď vstúpime my do celého toho procesu, že nastavíme tú spoluprácu takto funguje. Je to skôr vynimočné, že tie subjekty popierajú realitu a popierajú to, že vôbec tomu človeku proste je nejakým spôsobom ukrivdené alebo že sa s ním zle zaobchádza. Ale to sa stáva aj v zariadeniach sociálnych služieb. Mm -hmm. Čiže pre nás je veľmi dôležité, aby my sme komunikovali s tým subjektom, s ktorým sme v kontakte pozitívne, motivačne a ochranársky, aby teda si uvedomili, že majú tu nejaké role podľa zákona špeciálneho pre každý daný subjekt a že majú si tie role plniť. Čiže ak si ich neplnia, my žiadame od nich, aby si plnili tie svoje zákonné povinnosti a v danom prípade musím povedať naozaj, že keď my sa obratíme na tieto inštitúcie, tak veľká väčšina z nich okamžite zasiahne, okamžite idú na to miesto, ktoré my mi označíme, že je potrebné Aha. to preskomať. Ak je to napríklad ďaleko od Bratislavy, lebo úrad má sídlo v Bratislave a niekedy nie je možné okamžite vycestovať 500 kilometrov, hoci minulý týždeň sme boli celý týždeň na východnom Slovensku a robili sme výjazdové dny komisárky v Bardiove, Svidníku a v Staré Ľubovni, takže celý týždeň sme boli proste dosť ďaleko od sídla úradu a to je teda zmysel, aby sme my vychádzali z Bratislavy, pretože nie sme my úradníci, ktorí majú proste len prácu v kancelárii. Ja veľmi rada používam také prírovnanie, že my nie sme žiadni daňoví úradníci, ktorí kontrolujú daňové priznania, ale že my prežívame tie životné osudy s našimi klientami a veľakrát veľmi intenzívne a veľakrát teda cestujeme. Hej? Čiže mm -hmm. mi delamo uh, službo. ľuďom so zdravotným postihnutím. To je teda naše poslanie. A sa teším, že moji kolegovia a kolegyne sú tiež nastavené na túto na, takú, no. na takéto chápanie a fungovanie vlastne. Áno, ich teda práce. To som sa chcela opýtať, pritom to je často aj problém tieto úrady komisárov, ktoré sme postupne zriadovali, boli teda v začiatkoch nejak nadimenzované, či finančne, či personálne. Vy cítite takú nejakú podporu, že ak by ste prišli s požiadavkou, teda máme tej agendy veľa, bolo toho veľa, potrebujeme možno aj viac financie, lebo povedzme si, že bez peniazy sa robiť nedá, hlavne ak potrebujete aj cestovať a chodiť do tých regiónov, tak v tomto vy podporu? Ťažko. <laughs> Nás je na úrade aj so mnou a s ďalšími zamestnancami 12. No, to nie je veľa. Čiže je veľmi málo na naozaj na obrovské spektrum tých prípadov, ktoré riešime. Alebo naozaj treba si uvedomiť, či sú to invalidné dôchodky, alebo sú to peňažné prísoky na kompenzáciu ťažkého zdravotného postihnutia, alebo sú to bezbariérovosti z architektonické, ale aj bariéry v komunikácii a poskytovaní informácií. Či sú to bariéry pri vzdelávaní, pri starostlivosti o maloletých, potom ďalej občianskoprávna agenda, kde sú, máme ťažké, ťažké prípady od týrania v rodinách a zneužívania majetku. Mm -hmm. Naozaj obrovské spektrum tých prípadov a celá tá pôsobnosť je tak rozsiahla, že ja avizujem každoročne ministerstvo financí problém potreby navýšenia zamestnancov, mm -hmm tak je to naozaj ťažko obhajiteľné a, a totiž je to vždy problém. Keď úrad funguje, tak veľmi nie je ochota ďalej ho finančne podporovať. Kým Keď nehlasíte problém a nehorí Áno, hej, čiže... Keď je na mňa pri prerakovaní rozpočtu smerovaná otázka, že či dokážem kompetencie, ktoré mám a činnosť úradu zabezpečiť z navrhovaného rozpočtu, tak samozrejme, že dokážem, ale chcem viac. Mm -hmm. A chceme naozaj tú aktivitu rozšíriť ešte kvalitnejšie. Ja som inak nastavená stále rozmýšľať o tom, čo je potrebné zlepšiť. A ktorým smerom sa ešte ubrať a kde vidíme určité diery v zákonoch, kde by sme mohli viacej pomôcť a my sa hlásime, dajte nám ešte viacej možností, aby sme mohli pomáhať a preto to znamená pre nás aj viacej práce a nikdy to nemá dopad na štátny rozpočet. Mhm. Aj vďaka rôznym poslaneckým návrhom sa nám pôsobnosť rozširuje a naozaj nikdy nepýtame na štátneho rozpočtu v súvislosti s prijatím týchto nových zákonov. Mm. Hej? Ale, takže som požiadala ministerstvo financií, aby nám navýšili rozpočet, ale ste zatiaľ, zatiaľ to nie je uzavreté. A potom ďalšia taká zaujímavá otázka je, že keď proste máte naozaj tie výsledky, tak chcete ešte proste dosiahnuť viacej. A tým, že ja som prišla z podnikateľského prostredia, ja som predtým, ako som bola zvolená za komisárku, som vykonávala advokátsku prax a ja celý ten úrad chápem naozaj ako advokáciu pre tých ľudí. A my teda tým, že môžeme to je taká špecifická pôsobnosť, môžeme vstúpiť do konania, súdneho konania, keď účastníkom konania je osoba so zdravotným postihnutím s výnimkou správneho súdneho konania. Tak my sme tam analyzovali rôzne možnosti ešte, čo by sme mohli ďalej ako pomáhať a sme aj teda navrhovali v správe o činnosti, aby bol novelizovaný civilný mimosporový poriadok, aby sme mohli vstúpiť do súdneho konania, nie na základe uznesenia súdu, mm -hmm. kedy my musíme čakať požiadame Čiže súd to trvá. a súd zváži, či povolí vstup alebo nie. Mm -hmm. Stalo sa nám, že nám nepovolil vstup a súd to odôvodnil tým, že sú záujmy toho účastníka konania, tej osoby za zdravotným postihnutím, dostatočne chránené kolizným opatrovníkom. Mm -hmm. Ale pritom analýzy hovoria o tom, že ten kolizný opatrovník v zásade býva nefunkčný, to znamená, nevykonáva si tú prácu, neobhajuje práva Záujme, tej osoby so mm -hmm. zdravotným postihnutím. A my, keď vstupujeme do takéhoto súdneho konania, my sme práve tí, ktorí sú špecialisti na túto tému na presnú právnu kvalifikáciu, v ktorých prípadoch a kedy dochádza k zásahu do ľudských práv. A vieme krásne to vyargumentovať aj rozsudkami Európskeho súdu pre ľudské práva alebo Ústavného súdu nálezmi alebo rozsudkami najvyššieho súdu. Čiže my tam obrovský kus práce urobíme. A teraz je taký problém, že keď nás nevpustia dokonania, tak naozaj ten človek túto ochranu nemá, alebo sa stane, že čakáme aj niekoľko mesiacov, mm -hmm. kým súd vydá uznesenie. Čiže my hovoríme o tom, že keď sa klient na nás obrátí a vyhodnotíme celú tú situáciu, tak rozhodneme o stupení dokonania a potom by nám stačilo len oznámiť súdu, čím by sa predlžilo, čím by sa skrátilo celé toto súdne konanie, nemuseli by sme čakať na vydanie uznesenia. A stalo sa nám už aj v poslednej dobe to, že dostatočne chránené... Postavenie tohoto účastníka konania nebolo ani zo strany prokuratúry, ktorá vstúpila do mm -hmm. súdneho konania. A krajský súd... Um, rozsudok súdu prvej inštancie tak zrušil, že presne pomenoval každú jednu vetu, že ako ten súd prvej inštancie nesprávne uvažoval. A paradoxne tá prokuratúra povedala, keď sa vyjadrovala k odvolaniu, ktoré sme písali aj spolu s tým klientom, že žiada potvrdiť rozsudok súdu prvej inštancie. Mm -hmm. Hej? Čiže strážca zákonnosti nám to zlyhal a krajský súd povedal, že nad rámec ústavnosti nesprávne rozhodnutie, naozaj to rozhodnutie súdu prvej inštancie rozbil na cudzky, ako sa povie. Tak preto si myslíme, že v takýchto prípadoch je veľmi dôležité, aby sme mohli do konania vstúpiť, aby nám nebola vytvorená prekážka mm -hmm. zo strany súdu. A potom ešte ďalšia taká situácia, ktorú sme žiadali zmeniť, je, že my môžeme podať odvolanie popri tom klientovi, popri tom účastníkovi so zdravotným postihnutím, že podá on, aj my podáme a, a spoločne teda hájime tie ochranu ľudských práv. Ale sa nám stalo to, že ten klient pod vplyvom rodiny zobral svoje odvolanie späť. A prosil nás, viete čo, ja som sa podriadil mojej rodine, hoci nesohlasil, aby bol obmedzený spôsobilosti mm -hmm. na právne úkony, ale tá rodina ho tak zmanipulovala, že nakoniec povolil a povedal, viete, oni mi slúbili, že budem v zariadení sociálnych služieb, ale že má občas prídu zobrať Prosím. domov a, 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 a že ma prídu navštíviť. Lebo čo sa stalo? Ten pán, keď sa na nás obrátil, tak ja som s ním osobne telefonovala a prosil, aby som im pomohla, aby som mu pomohla naozaj úplne zorientovaný v čase, človek, ktorý nemal žiadne mentálne no, postihnutie, ale mal problémy s pohyblivosťou v jednej hornej končetine, čiže bol treba troška mu pomáhať pri starostlivosti. A rodina sa rozhodla, že ju sa starať nebude a že pôjde do zariadenia sociálnych služieb. Mm -hmm. A my, on teda nás prosil, že on nechce sa a nechce byť obmedzený spôsobilosti osobilosti na právne úkony, že aby sme mu pohli, my sme konania vstúpili. Súdkeniu na pojednávaní prosil, nemusíte ma obmedzovať s osobilosti na právne úkony, lebo návrh bol, že nemôže môcť rozhodovať o zariadení sociálnych služieb a o poskytovaní zdravotnej starostlivosti. Mm -hmm. A hovorí, vedia, ja v tom zariadení budem, no keď rodina ma nedokáže už sa o mne starať, tak ja v tom zariadení budem, nemusíte mi no, zasahovať no. do spôsobilosti na právne úkony. No ale sudkynia teda rozhodla veľmi rýchlo a obmedzila ho na o tom, o, na to, že nemôže rozhodovať o svojej zdravotnej starostlivosti a sociálnych službách. A keď sme podali odvolanie, tak ten syn, syn priamo mne telefonoval a sa vyhrážal, že Pani Stavrovská, ale uh, keď budete vy ďalej pokračovať, tak sa vy o môjho otca môžete starať sama, mm -hmm. lebo ja otca viacej nepoznám. Ja za tým môjim otcom už nikdy viacej neprídem. Čiže hrozostrašné slova až žmrázy z toho na tela. A ten otec teda sa podriadil tomu. Takže my sme tým pádom skončili v tom konaní. Hoci sme poukazovali a ja myslím si, že by sme boli úspešní mm -hmm. ako v tom predchádzajúcom prípade, že to rozhodnutie nemalo žiadnu proporcionalitu tomu zdravotnému stavu, lebo ten pán netrpel takou dušnou chorobou, aby musel byť Obvedzený. obmedzený si na právne úkony. A v tejto súvislosti naozaj, je Apelujem na súdy, nerobte takéto zásahy, ktoré sú neprimerané, pretože ak riešite obmedzenie spôsobilosti na právne úkony na poskytovanie sociálnych služieb, stáva sa to, že z tých zariadení sociálnych služieb si robia väzenie príbuzní pre svojho príbuzného. Keďže sám nemôže uzavrieť zmluvu o poskytovaní sociálnych služieb, nemôže ju ani vypovedať. Ak nesúhlasí s poskytovaním sociálnej služby, rozhoduje o tom opatrovník, dokonca. Tendencia je taká, že ten opatrovník zasahuje tak široko do celého toho fungovania. denného programu v tom zariadení fungovania, že rozhoduje o tom, s kým sa bude stretávať, s kým sa bude rozprávať, či pôjde do kostola, na výlet, na nejakú návštevu, alebo či môže ísť na prechádzku mimo zariadenia. Úplne hrozné. To sú ťažké osudy, asi hlavne keď takto ešte priamo potom vám volajú. A tí ľudia sú často zraniteľní, že asi chcú ostať v tak aj s tou rodinou na druhej strane sa necítia komfortne, že dá sa vôbec nájsť nejaká taká primeraná hranica, že aj im pomôcť, lebo naozaj tí ľudia sú potom takí, že no dobré, ale oni sa na mňa vykašlo, no tak dobre, tak radšej sa potriadím, presne ako ste to povedali. Áno, tu je podstatné to, aby ten zásah toho opatrovníka bol len v súlade so zákonom, pretože ten opatrovník je ustanovený na to, aby robil právne úkony. A to, či niekto príde na návštevu, alebo to, či s kým sa stretne, alebo či pôjde na prechádzku mimo zariadenia, nie je právny úkon. Hej, toto nie je právny končí, že ten opatrovník do toho zasahovať nejakým spôsobom nemôže. Môže konať len v súlade so súdnym rozhodnutím. Vy ste spomenuli aj tie zariadenia sociálnych služieb. O týchto sa veľa diskutovalo v ostatnom období. Či je to dodržiavanie takých nejakých základných ľudských... Ani nie že práv, ale aj takej dôstojnosti, až by som povedala, či už je to kvalita služieb poskytovaných, či už je to správanie sa ku klientom, ale v ostatnom čase sme tu mali viacero tragických požiarov v týchto zariadeniach. Vy ste boli do pár dní dozadu v osadnom, tam teda to tiež nebolo veľmi príjemné, boli tam i tragické prípady. Čiže ako zlezme sme na tom, alebo ako často je to práve táto oblasť, keď sa na vás obracajú a čo s tým osadným. Teda vy ste im odali nejaké odporúčania, čiže mali by teda sa presťať, lebo naozaj tie protipožiarné opatrenia v mnohých nie nielen v osadnom, sú problematické. Áno, vlastne tým, ako to zariadenie má tú, nastavenú túto bezpečnosť, tak tá primárna životná úroveň a ochrana týchto klientov funguje. A Veľa sa stáva, veľa prípadov sa stáva, že jednoducho tie EPS-ky, elektronická tá protipožiarná mm -hmm. signalizácia, nie je v zariadeniach nainštalovaná. Aj keď sa rozprávame za so zamestnancami s vedením tých zariadení, tak. O, až zaražajúce, je, no my dúfame, že o nás požiar nebude. Ale tá situácia môže nastať kedykoľvek. Vidíme, že ako keby sa vrece roztrhlo s tými naozaj, naozaj toho veľa tragickými veľa. udalosťami a, a ja ako veľmi obdivujem. A, ten, tých zamestnancov a tých dobrovoľníkov, ktorí prišli do zariadenia pre seniorov v Spiske Novie Vsi, kde bol naozaj tiež obrovský požiar. A keď som videla, že tých klientov vynášajú na protipožiarných podložkách, mm -hmm. tých klientov, ktorí sami nemôžu výjsť, tak toto naozaj hovorím. To je jediné šťastie, lebo inak by tých klientov nedostali von. Pretože keď si zoberiete, že tá obrovská postiel sa má zmestiť do evakuačného výťahu, jednoducho to, to by hrozne dlho trvalo. Aj keby sme ich dokázali, tých klientov, dostať za nejaké protipožiarné dvere, ale manipulovať s tou obrovskou postelou je podľa mňa mimoriadne ťažké, pretože tam nie je taký priestor, aby sa s tými klientami dalo... To, to riešiť, aj, aby sme ich vedeli dostať von. Čiže ja som naozaj e, len teda túto udalosť sledovala v reportážach a keď som videla, že ako krásne tam proste pomáhajú a vynašajú tých seniorov, tak hovorím, tak toto je jediné šťastie súčasne. jediné šťastie bolo, že sa ten požiar... E, že ten požiar vznikol cez deň. Hej. Mhm. A to je ten problém, že pri tých nočných zmenách býva veľmi málo zamestnancov. A súvisí to teda aj s osadným, kedy sme boli pred pár dňami v osadnom, alebo som bola veľmi zvedavá, ako sa zariadenie vysporiadalo s celou tou tragédiou. Ja som bola v zariadení v júli 2015, čiže poznám to zariadenie, poznám aj tých zamestnancov, bola som tam ešte v rámci tak, toho projektu deinstitucionalizácie, uh -huh. som bola prednášať o ochrane ľudských práv, ešte ako advokátka ma zazlovnila implementačná agentúra na toto lektorovanie. Čiže poznám aj tých ľudí, poznám aj tých klientov, samozrejme nie až všetkých, ale teda s tými, ktorými som prišla do styku. A preto sa ma to mimoriadne tiež dotýkalo, tá tragédia, čo sa tam stala a, a teraz, keď sme boli pred dňami v osadnom, tak som sa neobránila slzám pri uh, zisťovaní teda toho, čo sa tam udialo, mm -hmm. pretože ťažko sa rozprávalo aj s tými zamestnancami. Niektorí zamestnanci majú ešte z toho takú traumu, že nemôžu ísť ani na to poschodie, mm -hmm. kde ten požiar bol. Ale čo teda musím pozitívne ohodnotiť to, že v zariadení vo všetkých obytných miestnostiach sú namontované elektronické hlásiče. Všetko montovali cez kábeláž, čiže na stropoch sú tieto zariadenia a sú napojené na mobil pani riaditeľky a na počítač. Čiže toto je zabezpečené. Zariadenie zrenovované. Samozprávny kraj, prešovský samozprávny kraj aj v médiách uvidol, že okolo 50 tisíc stála tá no. rekonštrukcia pričom táto elektronická signalizácia, čo znamená namontovanie 24 hlásičov, stála 2600 eur. Čiže minimálny výdavok na to, koľko životov to mohlo zachrániť. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť, že či naozaj takáto investícia sa nenájde u každého zriadovateľa, aby bola realizovaná. a všetko len v súvislosti s ochranou života tých klientov, ale samozrejme aj zamestnancov, pretože keď sme aj rozprávali s tými opatrovateľkami, ktoré boli v noci, teda z jednou, lebo jedna nebola práve v ten deň na zmene, tak naozaj ako tie popáleniny na ruke, ktoré mala na rukách sú hrôzne, ale tá popálená duša Dajú, noc nocami a dňami e, permanentne. No, Čiže to chcem teda povedať, že hoci sa to zariadenie zrekonštruovalo a veľmi pekné sú tie izby, musím ohodnotiť mm -hmm. naozaj, že veľmi vkusné, stále máme ten problém, že izby sú priechodné. To znamená, že keď náhodou nastane nejaká situácia, tak musíte hľadať tých klientov, mm -hmm. musíte prechádzať cez jednu druhú izbu, treťu. A čo teda ma mrzelo, je, že majú tam klientov, ktorí majú veľmi ťažké telesné a mentálne postihnutie a, a tí nemajú na posteliach evakuačné podložky. Čiže sme s pani riaditeľkou aj o tom rozprávali. Vrávala, že už požiadala samozprávny kraj o zakúpenie týchto evakuačných podložiek. Zatiaľ nemá teda informácie o tom. A čo je ešte teda pozitívne, že opatrovateľky, ktoré sú na nočnej zmene, tak už majú presťahované kancelárie nie z toho teda prvého poschodia, ale na, medzi, na poschodie, mm -hmm. lebo tá budova má prízemie, prvé poschodie, druhé poschodie, čiže sú na tom prvom poschodí vlastne v, té, v tom priestore, kde sú klienti, ktorí potrebujú tú najväčšiu mieru podpory. Pomoc. A potom e, teda hovorila pani riaditeľka, že e, nás mali nácviky, že už trikrát robili evakuačný e, ten nácvik opustenia budovy ale nikdy ho neurobili v noci. A tu je problém, že v noci sú vlastne v tej zmene dvaja zamestnanci, dve zamestnanky. Nie? Čiže to menej ako to Áno, čo znamená teda naozaj ako veľkú obeď od tých žien, ktoré tam tú noc boli, pretože dokázali zahasiť požiar. A tu je ďalší fenomén, to, s ktorým ja teda nesúhlasím, aby tieto zariadenia boli naozaj niekoľko kilometrov od mesta, ktorého môže prísť pomoc. A osadné je na konci dediny. Je to kraj sveta, ako hovorím, na, na Slovensku. Je to posledná dedina a potom už nič. A tá cesta je naozaj niekoľko kilometrov dlhá. To znamená, že aj v tú noc, kým vlastne prišli tie požiarne zložky, tak tie zamestnanky nie už ten požiar uhasili. Akorát, že tam bol všade dym, nevedeli tých klientov nájsť, alebo keď si predstavíme, že nevieme my predvídať, ako ľudia s mentálnym postihnutím budú reagovať mm -hmm. v takejto kritickej situácii, oni boli poschovávaní v kúpeľni v, pod postelou, čiže hľadali tých klientov v tom dýme mm -hmm. um, proste veľmi hustom. A toto, je teda problém, s ktorým ja teda vychádzam aj na vonok, aj v rámci médií, že si myslím, že tieto zariadenia treba presťahovať do mesta do, alebo blízkos, do blízkeho okolia mesta tak aby bola zabezpečená ich bezpečnosť tých klientov či už pri požiarnom nejakom požiarnej udalosti alebo keď je potrebné volať rýchlu zdravotnú pomoc a to je podstatné aby tá pomoc prišla veľmi rýchlo po tých opakovaných požiaroch sa hovorilo veľa o tom, že treba pozrieť, v akom stave máme tieto zariadenia práve aj v rámci tých protipožiarných opatrení. Nie je to veľmi dobrý výsledok, keď ste si robili taký ten monitoring. Alebo kde vám to ešte vyskočilo najviac, že naozaj koľko z tých zariadení je takýchto problematických a nevyhovujúcich priam? U nás vychádzalo z tých 111 monitorovacích zariadení okolo 80 až medzi 80-90 nemali v tom čase uh -huh. zabezpečenú túto protipožiarnú ochranu. Teraz sa robí na to samozrejme väčší tlak a dovolím si povedať, že už v roku 2021 v tých zariadeniach, ktorých sme boli, tak veľká väčšina z nich túto signalizáciu mala, ale zase niektoré nemali evakuačný výťah, mm -hmm. nemali protipožiarné podložky, čiže je to všetko v riešení a ja verím, že teda na základe tých uložených opatrení sa všetky tieto nápravy udejú, Zariadenia nám um, poskytujú informácie, ako tieto opatrenia plnia. Je tam tá snaha, teda áno, že aj oni si uvedomujú tie rizika, hlavne potom, ak sa hovorí a udejú sa takéto udalosti, ako boli na spíši alebo v tomto osadnom. Áno, my e, dávame tieto opatrenia aj z toho dôvodu, aby sme zriadovateľovi signalizovali, že má tu povinnosti vo vzťahu k tomuto zariadeniu. Hoci za celkovú tú situáciu zodpoveda samotný riaditeľ. Áno. Ale keď je to zariadenie, ktoré je napojené na rozpočet samozprávneho kraja alebo na rozpočet mesta, Obce, tak jednoducho musí ten zriadovateľ zabezpečiť toto financovanie aj takýchto mimoriadných výdavkov. Čo sa týka takej tej pomoci aj samozpráva, ale možno aj tie legislatívy za tie roky, keď ste vo funkcii, máte pocit, že naozaj sa snažíme viac chrániť tých zraniteľných ľudí a že aj tá legislatíva, aj to nastavenie či politikov alebo ľudí sa teda približilo k tomu, že naozaj títo ľudia potrebujú našu pomoc i prakticky, nielen deklaratívne, že áno, treba, ale naozaj aj to robíme viac. Áno, ja si myslím, že tá situácia sa a samozrejme mení k lepšiemu. Keď si predstavíme, že um, máme tu dohovor o právach osob so zdravotným postihnutím, ktorý sme ratifikovali 25. júna 2010 a uplynulo od ratifikácie 12 rokov, tak tá situácia v celej tej spoločnosti je neporovnateľne lepšia by som teda naozaj nehovorila pravdu, keby som povedala, že je horšia. Pretože máme tu samozrejme rôzne druhy pomoci zo strany štátu. Sú to rôzne peňažné príseky na kompenzácie ťažkého zdravotného postihnutia. Sú tu rôzne možnosti vzdelávania sa detí so zdravotným postihnutím. Rôzne naozaj prístup informácií, tak aby napríklad aj ľudia, ktorí sú nevidiaci, nepočujúci, mali dostatok a možnosť e, mať tieto informácie dostupné, ale <laughs> vždy máme čo e, doháňať a vždy máme čo zlepšovať aj vo vzťahu k tej pozitívnej legislatíve. A to sú tie prípady, ktoré my riešime na úrade. Čiže my riešime naozaj len časť tých rôznych podporných mechanizmov zo strany štátu. V takých prípadoch, keď buď teda zlíha individuálny úradník, alebo nám systém niekde signalizuje, že je tu ešte tá pomoc nedostatočná. A keď ten systém je nedostatočný, tak my potom vychádzame z týchto podnetov, analýzujeme to ako právnici a podávame návrhy na zmenu legislatívy a tam sa nám podarilo už pekný kúsok napraviť, čiže urobiť tú zmenu a preto teda aj veľká naša časť práce spočíva v zmene legislatívy. Či už vlastná iniciatíva, alebo v rámci pripomienkovania zákonov, ktoré sú zverejnené na Slovlexe, na portáli, ktorý je teda verejný a kde ukladáme, teda kde uplatňujeme pripomienky ako úrad komisára pre osoby so zdravotným postihnutím. Pravým napadá, že vlastne práve za ostatné hodiny bola schválená veľká novela napríklad k paliatívnej starostlivosti a dlhodobo chorých. Toto napríklad vy vítate aj pre ľudí, ktorí sú dlhodobo chorí a popri tom ešte handikopovaní nejakým zdravotným znevýhodnením. Toto napríklad vás potešilo? alebo také malé plus ďalšie? Áno, určite áno, lebo aj v tých podnetoch, ktoré máme doručené na úrad, týkajúcich sa zdravotnej starostlivosti, a nám tuto bol úplne akože neriešené situácie. Čiže my sme tiež aktívne vstúpili do procesu prípravy toho zákona, dávali sme pripomienky a určite vítam e, to, že vlastne tá starostlivosť bude o, o pacientov. E, poskytovaná kvalitne a na vyššej úrovni. A hlavne, že bude konečne po rokoch, lebo naozaj o tomto sa dlho diskutovalo, len teda nebola nejaká vôľa. Ja sa ešte chcem, nesnieme to už asi tak na dlhšie, ale okrem zariadení sociálnych služieb vyriešite aj monitoring psychiatrických liečební. Tam bola veľká diskusia okolo toho, čiže naozaj vyskočila tam tá hrania na východnom Slovensku, ale nie je to asi ojedinilý prípad. Alebo kde vidíte najväčšie, veľa sa hovorí o sieťových posteliach, ktoré vlastne sa používajú, keď nie je treba, čiže to sú také tie najčastejšie veci. Áno. My sme, keď sme otvorili, úrad. 1. marca 2016 sme si určili priority, ktorým sa chceme venovať z hľadiska monitoringov. Sme si zvolili teda, ako sme už aj hovorili, inštitúcie, kde sa nachádzajú ľudia za zdravotným postihnutím nejaké dlhšie obdobie, uh -huh. či už teda natrvalo alebo dlhšie obdobie. A medzi, nie sme, medzi tieto subjekty sme zaradili aj psychiatrické zariadenia, či už sú to oddelenia, nemocnica, liečebne, všetky tieto druhy. V tom roku 2016 sme spustili taký obrovský prieskom cez náš internetový portál, mm -hmm. na ktorom inak teda zverejňujeme všetko, všetko všetky informácie o tom, čo robíme, čo plánujeme, čo teda na úrade sa deje. A vtedy sme spustili teda taký dotazník, a os, ktorý sme distribuovali do všetkých psychiatrických zariadení, kde sú ľudia so zdravotným postihnutím dospelí, mm -hmm. hey? A teda oslovili sme 28 psychiatrických zariadení a medzi niektorými otázkami bolo aj to, že aké majú obmedzovacie prostriedky, aké používajú, či používajú e, popruhy alebo sieťové postele, alebo klietkové postele, alebo inkluzné, e, teda mm -hmm. sekluzne miestnosti. A vlastne nám vyšli tieto dáta, my sme potom e, začali robiť osobné návštevy. Tieto osobné návštevy teda naozaj trvajú niekoľko dní, prichádza tam 5 členy tím, štvor 5 tým a viac. A, väč a s väčším počom a naozaj e, prejdeme celé to zariadenie, máme možnosť nahliadať do zdravotnej dokumentácie, lebo tu je teda taký problém, že všetky tie právne veci, ktoré sa týkajú pacientov, mm -hmm. sú v zdravotnej dokumentácii. Ktorá je osobné údaje, samozrejme, ano, nie je to a, také ľahké. Ale my ne nekontrolujeme to, či tá liečba bola poskytnutá správne ale že keď bola poskytnutá, teda bola navrhnutá, či bola poskytnutá v súlade so zákonom, či ten pacient dal k tej liečbe súhlas, či bol dostatočne informovaný o tom, ako tá liečba bude prebiehať, ak nesúhlasil s hospitalizáciou, či teda to zariadenie požiadalo súd o schválenie núteného držania v zariadení, zdravotníckom zariadení. Čiže tieto právne veci, oni sú súčasťou zdravotnej dokumentácie, ak boli použité obmedzovacie prostriedky, aké boli, či bolo ich použitie primerané, či bol tento pacient kontrolovaný pravidelne uh, lekárom, sestrou, či skúšal, či sledovali jeho uh, Stav. stavík či nepotrebujú vodu alebo niečo, či s ním aj komunikovali a my sa vlastne v jednom zariadení, v ktorom sme boli v roku 2019, zistili, že v roku 2016 nahlásili 6 sieťových posteli, ale keď sme tam prišli v roku 2019, tak mali absolútne novú lienke klietkové postele. A pani doktorka Breznošiaková, ktorá je garantom z hľadiska psychiatrie, je to renomovaná psychiatrička, zastupkynia Slovenskej republiky vo výbore CPT pri Rade Európy, tak ona sama povedala, že v živote to nevidela a ešte tieto klietkové postele. Takže toto bolo pre nás šokujúce a aj keď sme rozprávali s tými pacientami, tak naozaj to vnímali veľmi zle, že ako sa cíti ako zvieratka v zoologickej záhrade. A práve aj toto je veľmi dôležité, že ako dlho napríklad ten pacient je v tom obmedzovacom prostredku, lebo Jednoznačne tých sieťových postelí je prevažná väčšina v zariadeniach, teda veľmi veľa. Mm. Sú zariadenia, v ktorých sme boli minulý rok, ktoré sieťové postele používajú. Naozaj sporadicky majú jednu postel alebo žiadnu postel naozaj práve tým individuálnym prístupom k tomu pacientovi nepoužívajú sieťové postiela. A tu sme teda aj naozaj upozorňovali na to, že nemôže to zariadenie používať sieťové postiela ako bežné lôžko. Pretože pravidlá na používanie sieťových postiel sú, sú presne dané naozaj na nevyhnutný čas, hoci výbor si pitý upozorňuje na to, že treba sa o, zaoberať tak poskytovaním zdravotnej starostlivosti, aby sa sieťové postele používať. Nemuseli. Uh -huh. A ja vítam samozrejme ten prístup nastavený na modernú psychiatriu, tak aby vlastne tá liečba bola čo najmenej zasahujúca do tej ľudskej stránky toho pacienta. A, dôstojnosti, kvázi? a do tej dôstojnosti. Čiže aby teda mali tieto pravidlá nastavené, aby sa používali a obmedzovacie prostriedky podľa zákona. A tuto robíme my takú iniciatívu, aj sme ju smerovali k ministerstvu zdravotníctva že používanie obmedzovacích prostriedkov je upravené len internou smernicou oznámením, teda mm -hmm. ministerstva zdravotníctva, čo nie je zákonná Dostatočná. norma a, a tým pádom dochádza podľa nášho názoru aj k tomu nadužívaniu týchto mm -hmm. obmedzovacích prostriedkov. Je to spôsobené možno aj tým, že naozaj je problémy s personálom a tak jednoducho je niekedy, ako keby, nechcem dehonestovať, lebo je to veľmi ťažká práca pre tých ošetrovateľov a pre ten personál, ktorý tam je, ale je to niekedy spôsobené naozaj možno aj tým, že je problém s personálom, tak je to možno ako keby jednoduchšie. Áno, my sa tiež v rámci rozhovorov so zamestnancami, lebo že keď robíme monitoringy, rozprávame teda aj so zamestnancami, s vedením, aj s pacientmi v týchto psychiatrických zariadeniach. A áno, oni priznali, že naozaj ich je málo a že tá sieťová im v zásade zabezpečuje určitú pomoc pri výkone služby. Hej, keď ich je teda hlavne v nočných zmenách, keď ich je málo, tak keď toho pacienta závoru do sieťovej postele, tak im nebeha po chodbe a, mm. a v zásade majú menej starosti. Tým Samozrejme, ja nechcem dehonestovať a zľahčovať celú tú situáciu. Ale vždy je možné teda nájsť iné riešenie, inú možnosť komunikácie. Ak je ten pacient nepokojný, tak môže sa použiť na iný druh obmedzenia, ako je sieťová posteľ. Ale vždy to musí byť pod dozorom lekára a len na nevyhnutne potrebný čas. Lebo mi príde úplne absurdné, keď príde pacient ktorý príde na príjem a automaticky je umiestnený do sieťovej postele. A dostane ešte aj chemické obmedzenie, teda lieky, mm -hmm. a stane sa, že je obmedzený aj v pohybe v tej sieťovej posteli po pruhmi. Nie, Máme jeden vyhnutné. taký úplne hrozný prípad, ktorý riešime teraz, že pacientka, ktorá bola v sieťovej posteli, sa podpálila. Chodili fajčiarka, chodila fajčiť a keď ju zavreli do sietevej postela, tak nikto neskontroloval to, či náhodou nemá e, zapaľovač. Mohol sa ten zapaľovač tam, nejaký pacient jeho mm -hmm. mohol dať, samozrejme. Ale veľmi ťažké následky, samozrejme, tento požiar mal na jej zdraví a... A toto je proste úplne nepriateľné. Dokonca, že bola aj zamknutá v tej uh, izbe, čiže ani nevedel sa nevedel si. niekto k nej dostať. A toto je teda problém, že aj keď aj klienti sa zamykajú v zariadeniach sociálnych služieb a, a na dverách je napísané, že izbu zamykať zvonku môže nastať taká situácia naozaj, môže nastať skrát, môže elektriky, môže nastať veľmi nejaká zdravotná kolízia, že ten človek potrebuje rýchlu pomoc a neviete sa do tej izby dostať. Pretože z hodou okolností tam nebude ten človek, ktorý ten kľúč má. Alebo to Áno. sú také blbé náhody, ak to môžem tak jednodušene nepovedať. A čo sa týka tohto prípadu, tam je teda aká dohrada klientka to dúfam prežila? Áno, no, si to prežila s ťažkými následkami, ale prežila, riešime to ďalej. Tam bude budeme, nejaký sú... budeme to v správe o tom za tento rok informovať, lebo to je prípad z tohto roku. Ďakujem veľmi pekne. Ešte veľmi dlho by sme sa vedeli rozprávať, ale môžeme si to nechať aj na budúce. Ja vám prajem, aby sa tie zákony aj finančné, personálne podmienky aj pre vás, aj kvôli tým ľuďom, ktorí vašu pomoc využívajú, len zlepšovali. Lebo naozaj dá sa robiť veľa muziky, ale niekedy naozaj k tomu treba aj viac ľudí a peňazí. Veľmi pekne ďakujem za rozhovor pani Stavrovskej, že ste si našli na náš čas. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a rada prídem ďalej aj v inom termíne. Ďakujem. Budem veľmi rada aj ja. Vám ďakujeme za pozeranie aj za počúvanie. Verím, že aj my budeme tak vnímavejšie sa pozerať okolo seba, aj na tých ľudí, ktorí sú zraniteľnejšia. Niekedy naozaj stačí malo, aby sme im uľahčili život. Prajem vám všetko dobré. Počúvali ste 24 podcast a vidíme a počujeme sa na budúce. Dovidenia.